Turbo TV zažijete kopec zaujímavých dobrodružstiev. Toto je Turbo, dobrá telka. V jednom starom meste, v dávno opustenom starom dome medzi zabudnutými plagátmi, knihami, nábytkom, žijú dvaja kamaráti, dvaja myšiaci, Oškvarok a Omrvinka. Každý deň, čo si majstrujú, niečo nové vymýšľajú a stvárajú všakovaké šišoviny. Aj dnes majú čosi pripravené, ale to je prekvapenie, tak len pekne pozerajte. Kde je papierik? Kde je papierik? Kde si? Nie je. Je. Tu je. Ja-da-dí-da-dá. Je. Tak. Papierik, môj zlatý, poď sem ku mne, prosím ťa. Ale no tak, poď ku mne, prosím. Počkaj, veď ja ťa dostanem. Mám dobrý nápad. Mňau, počkaj. Počkaj. Mňau, počkaj, ja si ťa dostanem. Čo je? Kde je? Počkaj. Ja ťa mám, dostanem ťa, počkaj. Počkaj. Jeden, dva, tri. Ja ťa mám. Ale ja mám ešte lepší nápad. Čo? Tak počkaj. Veď ty uvidíš. Potem! Ja! Počkaj, Decka, kde je ten papírik? Vzadu, počkaj, ja sa kúknem. Počkaj, tak. Tam je papírik. Poďže sem. Ticho! Ale slniečko, nesvedešte, ja chcem ešte spinka, ale spinka, to čo je toto? To koľko je hodín, ale to čo, perinka moja, čo si mi taká studená, toto musím si to prehriať na slniečku trošičku, no koľko je hodín, prečo mi už... Slniečko svieti do očí. Nič to. No nastavím si hodinky na neskôr. Ešte si pospinkám trošička. Výborne. Tak. Aby sa mi dobre spinkalo. Šup ho do postielky, dosnívať si svoj seníček. No, Perinka, poď naspäť do postielky. Perinka, poď
Babie! Čo? Babie! Čo to hovoríš? Babie! Aj vy ste to počuli? Ona povedala, že... Bú, bú... Babie, babie, babie! Veď je to bubák! Babie! Bubák, bubák! Babie! Všetci preč! Babie, babie! Babie! Babie, babie, bubák! Babie, babie! Prosím, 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 nechaj ma tak, už ma nepláš! Babie, babie, to som ja! Ospa! Nie, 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 prosím, ten nič nám nehovor, už mi treba... To som ja, ospa! Nie, že... To som ja! Oškvarok, čo nevidíš? No. Oškvarok? No, to som ty, ja. Ty čo ma tu plašíš? Ja ti neplaším, ale... Počúvaj ma. Oškvarok! Nie. Ty ale z tej plachty to znie no. Úplne inak, počúvaj ma. No, vidíš. No ale dobre, že si prišiel takto zavčas. Počúvaj ma, veď my máme na dnes predsa pre našich kamarátov pripravené prekvapenie. Jasné! No. Takže pekne sa pred nich postavíme. Dobre. A všetko im to povieme. Takže, poď. Milé deti. A aj dospeláci. Dneska máme pre vás obrovské prekvapenie. Čo obrovské? Toto je najväčšie prekvapenie na svete. Presne. No. Áno. Vedím to, povedz. Poď pekne dopredu a povedz im to. Poď. Ja nie. Veď ty im to povedz. No tak, no. Povedz im to ty. Takto. Oškvarok, mohol by som to povedať ja, ale dohodli sme sa jasne. Raz hovorím ja, inokedy zasa ty. Minule som hovoril ja, takže dnes si na rade ty, hovor, nech sa páči. Ale omrvinka, a mne sa dneska nechce, povedz im to ty. Nie, a hotovo. Nie, ty. A mňa ako si dneska bolí hrdlo, takže teba bolí hrdlo, oškvarok, áno? Ty počúvaj ma, prestaň, prosím ťa, áno? Lebo už trpezlivosť prechádza nie len mňa, ale už aj divákov. Pekne, krásne pred nich predstup a povedz im, o čo sa jedná. Hovor. Nie. Ty! Im to povedz. Nie. Ty! Čo? Ty! Nie! Počúva, ty im to povedz! Ty to povedz! Prečo im to nechceš povedať? Lebo som zabudol, že čo mám hovoriť! Tak, a je to vonku. No. Ty si zabudol, čo máš povedať? Áno. Nevadí. Veď toto sa nám už raz stalo. Nedávno sme prišli a deťom sme povedali, dnes vám budeme hrať rozprávočku o myšičke a hračke. A pritom to malo byť rozprávka o myšičke a mačke. No. A vtedy sme si povedali, čo? Aby sa nám to už nikdy nestalo, tak si to radšej napíšeme na papier. No, áno! A ty si to určite spravil. Spravil! No tak si vyber ten papier a prečítaj im to. Však celý čas naháňam ten papier, čo máš na hlave. Kričím papier, papier, papier a ty bubok, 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 papier, čo máš na hlave. Oškvarok, ja mám na hlave krásny nos, mám uši... No, vidíš? No a ty si myslel, že som bubák, lebo pozri sa. No. Babie, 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 babie. Papier, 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 papier. Ty to úplne tak znelo. Ty, vieš čo, no. Ale výborne. No tak no. To zober. No. Postav sa pred deti a čítaj. No. To čo je? To čo je st? Vieš, to bolo také dlhé slovo, že sa nezmestilo na jeden papier, tak som to napísal na viacero papierikov. No a kde sú tie ostatné papieriky? Vieš čo? Prišiel ten zlý vietor, zafúkal a všetky papieriky odleteli preč, no ten zlý... Ahojte. No dobre, ale teraz... Ako budeme vedieť, čo to malo byť za slovo st... Neviem, no... St... Počkaj, aké je slovo na st... Ja viem, stegosaurus! Bolo to o tom? Nie. Nebolo, ne? Storočná starenka, čo? Nie, nie, nie. Nie, tak o čom? O stanovačke!
Nie. Nie. 100% strieborný rytier. Nie. Počkaj, tam sa deti hľa. Áno. Strašidla. Ale no určite, určite strašidla. No nestačí, že ma tu plaši nejaký bubák ešte. Strašidla, no nie. Ale jasné. Čo? Veď to malo byť o strašidlách. Má pravdu. O strašidlách, pravda. To vážne? No vážne. No, dobre, no tak ale tak kde máš to strašidlo? Kde môže byť také strašidlo? Napríklad môže byť... možno, že v tom mojom vačku, veď sa pozri, čo tam je strašidlo. V tvojom vačku? Strašidlo? No. Do tvojho malilinkého vačku sa zmestí akurát tak malilinké dielko. No, ale ak by si mal veľké vrece, to áno, tam by sa strašidlo zmestilo. To počkaj, no. Veď to vrece mám. Aha, počkaj, pozriem sa donútra, či tam je strašidlo, počkaj. No, čo? Čo? Videl si volačo? Videl som. Videl som tam. Čo? Veľké! Nič. To som ešte nikdy nevidel. No je to... Skúš sa pozrieť. Idem no, sa pozrieť aj ja. No počkaj, no kde to... Čo to... Aha. No nie, to neč. Kubo. Nič som už videl. Ale to strašidlo tam nebolo. Tak kde sú také strašidlá? No, tak vieš, ono to je rôzne. Lebo strašidlá sú rôzne a niektoré sú učupené za rohom, niektoré stoja v kúte, niektoré sú schované pod postelom, niektoré sú v tme, niektoré sú v tme izbovej. Aké tme? Ale čo ti to budem hovoriť? Veď my si o tom zaspievame pesničku. Dobrý nápad. Poďme na to. Tak. Je tma dobrá, je tma hrozná, to sa ľahko nerozozná. Je tma dospelácka, je tma detská, tma, ktorej máš plné vrecká. Je tma milá, je tma sladká, je tma naša kamarátka. Je tma taká, je tma iná, je tma, ktorú treba v kinách. Je tma hrozná, to sa ľahko nerozozná. Kto sa bojí, nech nejde do lesa, radšej než v škole, o tme učí sa. La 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 la. Vidíš to, keby si chodil do školy, tak by si to vedel. Veď ja som chodil do školy. Čo? Možno až 3 roky. Ale ja nemyslím do tej... normálnej školy. A akej? Do strašidelnej školičky. Yeah. Ale nic si z toho nerob, ani vy, milí televízni diváci, kamaráti, pretože máte obrovské šťastie. Práve totižto začína nový školský rok v strašidelnej školičke. Super! Poďme na to! No. Milé detičky, školopovinní žiaci, úplne všetci, vyplašené myši, ahojte, vítajte, dobrý deň. Všetkých vás tu vítam v novootvorenom školskom strašidelnom roku. Ja som váš nový pán riaditeľ. Áno, aj učiteľ, aj vychovávateľ, niekedy budem úplne... Ty si čo? Ja som tu predsa školník. To bude nejaký školný strašidelník toto. To čo je za zvuk, prosím ťa? To je predsa zvonček. Zvonček predsa robí trrn, cililink, bim, bam, bom. A nie, bum, bac, prask, švác, tresk.
ale toto je strašidelný zvonček. Dobre, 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 tak už si nám odzvonil začiatok školského roka, tak nám odzvon na prvú školskú hodinu. Prvá vyučovacia hodina, machulovanie. Tak, milé deti, študenti, žiaci, vyplašené myši, vítajte. My sa na tejto hodine naučíme, ako tie strašidlá, ktorých sa najviac bojíte, ktoré sme si sami dokonca vymysleli alebo vyrobili, ako sa vlastne správajú, ako vyzerajú, čo robia. Schválne, či uhádnete, podľa hlasovania detských, pozri sa, detských prštekov, uhádnite, ktoré je tretie najhoršie strašidlo na svete? Aha, ruka hore. Áno, áno, poď sem, poď. Poď sem, žiači. No. Ahojte, dobrý deň. Dobrý deň, ako sa voláš? Ja sa volám Bonbon. Keď som dobrý, tak mi hovoria Bonbonik. Bonbonik. No, povedz, uvidíme, či si bonbon alebo bonbonik, odpovedz. No. Ktoré je tretie najhoršie strašidlo podľa detského diváka? Ja si myslím, že je to bezhlavý rytier. Nie, tento hlavu má. Presne. Je to totižto čert. Vyzerá ako koza. No, takto. Čert? Čert, áno. A teraz som veľmi zvedavý. Zahraj nám bonbónik, ako taký čert vyzerá a čo stvára. No, predsa... Dobre. Dobre. Stačilo? Bolo to výborné? Ďakujem. Si naozaj výborný, počúvaj ma. No ale keď už ťa tu máme pred tabuľou, skús nám odpovedať aj na druhú otázočku. Mm-hmm. A to je, čo si myslíš, uhádni, ktoré je podľa detského diváka druhé najhoršie strašidlo na svete? No. No, ja si myslím, že to bude upír. Nie. Toto je oveľa krajšie. Oveľa... lesný škriatok? Nie. Neuhádol, poviem ti to. Je to podľa vášho hlasovania mama. Mama? Áno, áno. Ale nechápem, prečo, veď vyzerá tak milo. Je taká pekná. No, pozri, usmievavá. To ste ešte nevideli moju mamu. Nie? Nie, to ste ho ešte nevideli. Tak nám zahraj mamu. Upratuj! Vyzávaj! Vyniesť smeti treba! Áno, bežím, bežím. Učakaj do obchodu, bežím do obchodu. Prach poutírať do skrín. Áno, okno umývam. Okno umývať. Čo by si skončil? Poupratovať na poči. Dosť. No, to je hrozné. Teda, bonbonik, ale ty si bol naozaj skvostý. Ďakujem. Keď už ťa tu máme, bonbonik, toto by si ozaj mal vedieť. Lebo takto hlasovali všetky deti spoločne jednohlasne. Uhádni, ktoré je na prvom mieste najhoršie strašidlo na celom svete. Najhoršie strašidlo je... Je to? Preca... Je to? Bubák! Bubák! Ja bubák! Áno, bubák. Bubák, kde je? Bonbonik. Bonbonik, kde si? Bonbonik. Tu som. Nestráš. No, zahraj nám preca toho bubáka. Čo to robí? Ako to vyzerá? Bonbonik, musím ťa pochváliť. Toto bol fantastický príklad pripraveného žiaka. Ďakujem. Toto je čo zase, prosím, pekne? Začína druhá vyučovacia hodina a tým pádom posledná, takzvané strašišišidlovanie. Šidlovanie? No poďme, žiaci, do lavíc, sadneme si. Jasne. No, zvonilo, všetci pekne na svoje miesta. Tak, Jožko, sadnúť.
Katarínka. Dobre, výborne. Takže na hodine straší šiši šidlovania sa naučíme tú najdôležitejšiu vec. Vy vyplašené myši. My sa totižto teraz naučíme, ako proti týmto strašidlám bojovať. Čo robiť, aby sme sa ich prestali báť? No, napríklad taký čert. To je veľmi jednoduché. Tak ako robíte sem tam zle, začnite robiť dobre. A verte, že nepríde čert, ale príde anielik. Možno aj s Mikulášom. Veru, alebo mama. No. Veď ju nemusíte vytočiť úplne. Skúste ju posluchnúť na prvé slovo. Upracte. Choďte vyniesť smeti. Pomôžte jej nakúpiť. Povysávajte. No, naučte sa do školy. A verte mi, že z nej nebude žiadne strašidlo. Bude z nej úžasná, milujúca mamička, ktorá vám do hodiny spraví puding. S tým bubákom je to teda oveľa horšie. S tým to nie je také jednoduché. Kto z vás by vedel odpovedať na otázku, ako sa chránime pred bubákom? Čo robiť, aby sme sa bubáka nebáli? Bombónik, tebe tá ruka dnes striela hore, daj rýchlejšie. Poď sem. No poď. Čo robíš, keď stretneš bubáka? No, keď stretnem bubáka, tak sa musím predsa schovať. Schovať sa musím. Bombónik. Bonbon! Schovať, no. Nie. Nikdy nie. Nie. Práve toto chce bubák. Aby si sa ho bál. Aha. Aby si ukázal, že sa bojíš. Že ukážeš strach a začneš plakať. Toto sa mu páči. A preto chodí tak často. Nie. Bubáci nemajú radi. Radosť, veselosť, dobrú náladu, smiech, pesničky, tanec. Aha. To znamená, ak náhodou niekde stretnete bubáka, ak ho náhodou zbadáte, začni sa mu smiať. No, aha, napríklad, pozri sa, vyzerá ako taký nafúknutý balónik. Ako taká plienka vo vetre, vytlasi to. Ale tak. Bubáka jedno smiechové vyplašenie neodradí. Nie. On sa iste vráti ešte aspoň raz. A vtedy mu naozaj ukážte, aký dokážete byť naozaj veselý. Ako si dokážete urobiť aj sami zo seba srandu. A najmenej rád má tú vysmievavú pesničku, ktorej sa smejeme samému bubákovi. Vieš? Nie. O polnoci prišlo veľké strašidlo. Malo gate na špagáte a na nose lepidlo. Strepidlo sa odlepilo a špagát sa roztrhol. Strašidlo sa nalakalo a ja som ho premohol. La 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 la. Vidíš to? Bombónik, opäť si opakovanie vyučovacej látky zvládol na výbornú. Ďakujem, chválim ťa učiteľ. A veľmi sa s teba teším. Vy, milí žiaci, milé vyplašené myši, ktorí ste to zvládli s nami, tak ste úplne super, dávame palec hore a prídu nám obyčajné dni, aby sme nezabudli, čo robiť máme. Ako sa máme nebáť? Nezabúdajte. Máte byť dobrí. Ľúbiť sa. Mať sa radi poslúchať. A spievať si veselé pesničky. Napríklad ako túto. Je tma dobrá. Je tma hrozná, to sa ľahko nerozozná. Je tma dospelácka, je tma detská, tma, ktorej máš plné vreská.
Je tma milá, je tma sladká, je tma naša kamarátka. Je tma taká, je tma iná, je tma, ktorú treba v kinách. Kto sa bojí, nech nejde do lesa, radšej nech v škole odme učí sa. La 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 la. Presne tak. Toto si zapamätajte a prajem vám naozaj nádherný... To čo je zase? Začínajú prázdniny! Hurá! Prázdniny! Dobrá! Sledujte Turbo TV. Toto je Turbo Dobrá telka.